Vrátane stredoškolákov dnes ohrozoval unikajúci plyn. Robotníci pracujúci na stavbe v Banskej Bystrici zrejme omylom poškodili plynové potrubie. Hasiči okamžite evakuovali okolité budovy, vrátane blízkej školy a internátu. Slovo má Katarína Kováčiková. Stovky študentov zo strednej spojenej školy museli dnes krátko pred poludním evakuovať. Dôvodom bol plyn unikajúci z pretrhnutého potrubia. Vyučovanie museli prerušiť a okamžite opustiť budovu. Zasahujúci hasiči poslali všetkých na nedaleké parkovisko. Zo školy a priľahlých budov evakuovali spolu 530 ľudí, z toho 376 detí. Nehoda na potrubí sa stala na blízkej stavbe, kde má vyrásť obchodný dom. Robotníci zrejme potrubie prerazili počas výkopových prác. Okolie uzavreli policajti. Tí, ktorí chceli odísť na svojich autách, ich nemohli naštartovať. Z parkoviska ich museli jednoducho otlačiť. Hasiči kropili unikajúci plyn vodou. Pracovníci SPP potom zatvorili trasové uzávery plynu, aby ďalej neunikal do ovzdušia. Podľa hasičov našťastie nedošlo k žiadnemu priotráveniu ľudí ani k explózii. V základnej škole v